Veľtrh podnikateľských talentov oslavuje svoj 30. ročník. Ide o prestížnu súťaž študentských firiem, ktorá je súčasťou najväčšieho podnikateľského festivalu v Európe. Mladí podnikatelia z celého Slovenska si zmerajú sily v rôznych kategóriách, predstavia svoje originálne nápady a zabojujú o titul najlepšej študentskej firmy. Celoslovenský veľtrh podnikateľských talentov si tento rok pripísal významné jubileum. Už 30 rokov pomáha formovať budúcich profesionálov a posúva hranice študentského podnikania. Veľtrh podnikateľských talentov organizujeme pravidelne každý rok v programe Aplikovaná ekonomia, kde v podstate si študenti zakladajú študentské firmy, reálne celý školský rok podnikajú, zakladajú si akciovú spoločnosť a vyrábajú nejaké produkty, ktoré potom prezentujú na takýchto veľtrhoch. Tie veľtrhy boli konkrétne 4. 3 boli regionálne v regionálnych mestách Prešov, Banská Bystrica a Nitra. A teraz tu v Bratislave sa koná dnes národné finále tohto veľtrhu. Na podujatí sa prezentovali školy z rôznych kútov Slovenska, pričom každá z nich sa snažila čo najlepšie odprezentovať svoj tím, stánok a vlastné produkty. Takže sme firma Bell Bloom, sme teda študentská firma a vyrábame šľahané maslá na telo, ktoré sa skladajú z prírodných ingrediencií. Vlastne ide tam bambucké maslo, kakaové maslo, idú tam oleje, vitamín E a vlastne všetko to je na prírodnej báze, tým pádom je to vhodné aj pre alergikov a ľudí, ktorí majú problém s pokožkou. V rámci našej študentskej firmy sme vyvinuli produkt, ktorý dokáže odstrániť krvavé škvrny v priebehu 30 sekúnd. Nepotrebujete na to žiadne čistiace prostriedky, nepotrebujete to prať ani použitie vody. Máme pripravené aj video, možno na demonštráciu, že ako to reálne funguje. Všetko v podstate, čo stačí urobiť, je zobrať náš produkt, aplikovať ho na krvavú škvrnu, rozotrieť a v priebehu 30 sekúnd všetko, čo vám zostane z krvavej škvrny, je takáto malá mokrá škvrna, ktorá vysne v priebehu pár minút. Celé chemické zloženie sme vlastne vyvinuli my študenti v rámci 3-mesačnej testovacej fázy v našom chemickom laboratóriu. Odborná porota rozdelená do viacerých kategórií hodnotila kreativitu, inovatívnosť, kvalitu výrobkov či schopnosť prezentácie. Každý člen poroty sa zameriaval na svoju špecializovanú oblasť, v ktorej hodnotil žiakov nielen ako tvorcov, ale aj ako budúcich podnikateľov a zamestnancov. Pýtame sa ich, ako vyzbierali kapitál na založenie firmy v rámci produktu, ktorý ponúkajú, ako stanovili jeho cenu. Hodnotíme, či teda zohľadnili všetky požadované kritériá a potom samozrejme hodnotíme, že ako zvládajú finančné riadenie v zmysle, či majú prehľad o tom, ako sa plní plán, či jednoducho správne rozhodujú v rámci existencie firmy o tom, aby firma na konci vykázala nejaký zisk, povedzme, a bola schopná vyplatiť dividendy. A na základe tých všetkých kritérií, ktoré tam sú, tak na konci toho dňa vzíde študentská firma roka, najlepšia študentská firma roka, ktorá poputuje na európske finále do Atén tento rok. Cieľom veľtrhu je inšpirovať mladých ľudí, aby sa nebáli rozvíjať svoje nápady, naučili sa tímovej spolupráci a získali zručnosti, ktoré im pomôžu uplatniť sa v reálnom pracovnom prostredí. Pre TVR Valéria Konevých.